Dobrý deň. Vítajte pri ďalšom zo série inštruktážnych videí o Powermille. Dnes si ukážeme, ako sa na polotovar aplikuje hrubovacia stratégia. Samozrejme, treba už mať navrhnutý nástroj a polotovar. Po kliknutí na obrábacie stratégie v nástrojovej lište sa nám otvorí nasledovná ponuka, z ktorej vyberieme kategóriu 3D hrubovanie. Tu máme na výber zo 4 stratégií. Nedá sa povedať, že jedna by bola lepšia ako druhá, pretože to závisí od mnohých faktorov. Najlepší spôsob, ako zistiť, ktorá stratégia nám ušetrí najviac času a v rámci možnosti najmenej opotrebuje nástroj, je experimentovať. Dnes si predvedieme hrubovanie offsetom. V novom okne, ktoré sa otvorilo, vyberieme nástroj, ktorým budeme hrubovať. Tu je vidieť, na čo je dobré nástroje pomenovať, pretože neskôr môžeme pracovať s viacerými frézami a keby sme ich nepremenovali, mohlo by to pôsobiť chaoticky. Ďalej nastavujeme toleranciu a prídavok. Prídavok predstavuje množstvo triesky, ktoré ponecháme na polotovare a odstránime ho neskôr, buď ďalším hrubovaním alebo dokončovaním. Krok predstavuje vzdialenosť medzi jednotlivými dráhami rezov. Keďže fréza má priemer 50 mm, nastavíme krok na 35 mm, aby sa dráhy prekrývali, ale zasa nie veľmi, čo by predĺžilo čas obrábania. Krok dolu predstavuje hĺbku rezu. Môžeme ho ponechať na hodnote 5 mm. Smer obrábania ponecháme sousledný, čiže súbežný. Na výber máme ešte nesousledný, teda nesúbežný, alebo môžeme použiť oba smery. Vidíme, že toto okno poskytuje ešte množstvo nastavení, ale pre naše potreby zatiaľ postačia tieto. Stratégiu kvôli prehľadnosti takisto pomenujeme, napríklad hrubovanie, a dáme aplikovať. Dráhy sa vypočítajú, čo môže v závislosti od výkonu počítača a množstva generovaných dráh chvíľku trvať. Po vypočítaní dráh okno zavrieme a môžeme si prezrieť dráhy, po ktorých sa bude pohybovať nástroj. Podľa rýchlosti pohybu nástroja sú tieto dráhy farebne rozlíšené. Rýchlo posuvy sú znázornené červenými čiarami, prísuvy sú modré a pracovné posuvy sú zelené. Posledným krokom je overenie dráhy pomocou nástroja Kontrola dráhy. Môžeme vykonať kontrolu na kolízie a na nabúranie nástroja. V oboch prípadoch dáme aplikovať kontrolu a vidíme, že je všetko v poriadku. V prípade, že Powermille nájde kolíziu, napríklad kvôli krátkej reznej časti frézy, automaticky ju predĺži tak, aby už ku kolízii nedošlo. Ďakujem za pozornosť a dovidenia pri ďalšom videu.